Ako má bežný spotrebiteľ správne vybrať reznú techniku pre svoju reťazovú pílu? Na trhu sú motorové, elektrické a akumulátorové píly všetkých značiek a správne vybrať vodiacu lištu je v súčasnosti dosť ťažká úloha. Aj veľkí výrobcovia ako Stihl a Husqvarna osadzujú jednotlivé modely reznou technikou s viac rozstupmi. Napríklad na Husqvarnu 55 alebo Stihl MS 390 je možné použiť vodiace lišty s rozstupom 3/8 a 325 a šírkou štrbiny 1,3 mm, 1,5 mm a 1,6 mm. Preto je veľmi dôležité poznať všetky rozhodujúce parametre. Poznať značku a model už nie je dostačujúce. Na získanie všetkých parametrov si musíme premerať nielen vodiacu lištu, ale aj pílovú reťaz. Na meranie si pripravíme najlepšie posuvné meradlo, prípadne meter. V prvom rade nás bude zaujímať koncové uchytenie vodiacej lišty. V kategórii rezanie a brúsenie je vytvorená tabuľka, ktorá zobrazuje 15 koncových uchytení vodiacich líšt, ktoré sú zoradené podľa najpoužívanejších. Pri každom koncovom uchytení sú uvedené detailné fotografie s rozmermi a popismi. Zákazník si porovná a premeria koncové uchytenie svojej lišty s tými, ktoré ponúkame. V kategórii rezanie a brúsenie stačí zadať zodpovedajúce nájdené koncové uchytenie do filtrácie a e-shop ponúkne totožné vodiace lišty, a to od viacerých výrobcov. Ďalším krokom je správne zmerať reznú časť vodiacej lišty, prípadne aj celkovú dĺžku lišty. Rozmery reznej časti vodiacej lišty sa vždy líšia od celkovej dĺžky vodiacej lišty, pretože rezná časť je kratšia o koncové uchytenie. V kategórii rezanie a brúsenie zadáme namerané rozmery do filtrácie a e-shop ponúkne totožné vodiace lišty. Teraz potrebujeme poznať rozstup reťaze, počet a šírku vodiacich článkov. Rozstup reťaze určíme tak, že pomocou posuvného meradla či metra zmeriame vzdialenosť medzi tromi nitmi, a to kdekoľvek v reťazi. Namerané hodnoty cca 16,5 mm znamenajú, že máme rozstup reťaze 3,25 palcov. Namerané hodnoty cca 19 mm znamenajú, že máme rozstup reťaze 3/8. Namerané hodnoty cca 13 mm znamenajú, že máme rozstup reťaze 1/4. Namerané hodnoty cca 20 mm znamenajú, že máme rozstup reťaze 404 palcov. Musíme mať na pamäti, že v prípade použitých pílových reťazí sa táto vzdialenosť môže zväčšiť v dôsledku opotrebenia reťaze a jej vlastností vťahu. V kategórii rezanie a brúsenie zadáme nameraný rozstup do filtrácie a e-shop ponúkne totožné vodiace lišty. Posledným krokom je zmeranie hrúbky vodiaceho článku reťaze, a to v mieste, ktorý zapadá do drážky vodiacej lišty. Hrúbku vodiaceho článku meriame preto, že sa vždy zhoduje so šírkou drážky vodiacej lišty. Pílové reťaze sa vyrábajú s hrúbkou vodiaceho článku 1,1 mm, 1,3 mm, 1,5 mm, 1,6 mm. Aj tu musíme brať na vedomie, že opotrebenie reťaze môže sťažiť presné zmeranie hrúbky vodiaceho článku. V kategórii rezanie a brúsenie zadáme nameranú hodnotu do filtrácie a e-shop ponúkne totožné vodiace lišty. Platí zásada, že vodiaca lišta, reťaz a reťazovka musia mať rovnaký prístup, inak nebudú funkčné.